Wyciągnij swój mic, podka SK. Je to súťaž, ktorá sa proste dá. Ak sa zapojíš a pošleš svoje demo, vyhráš štúdio a videoklip ako mám ja. Do 18. oktobra sa zapoj do súťaže o najlepšie demo. Vyhraj nahrávku v štúdiu Zion 5 a videoklip na Music One. Viac na vyťahnisvojmic.sk. Exkluzívny mediálny partner, naši mediálni partneri, ceny do súťaže venovali.